Čaute, vítam vás tu ja Semerit spolu s Black Warriorom. Čaute. No a sme pri akej hre? Realm of the Mudgut na Kongrate. Určite vám dáme link do popisku, ale to až na konci videjka. Dobre, takže veď ma. Dobre, poď do Beholderu, tu na do tohoto portálu. Jangu. Tu na. Aha, Vidíš ok. ma? Hej, a mám dať enter? Počkaj. Kde som? Ja nie, počkaj. Nie, ja píšem s enterom. Ne, normálne tam daj tento, to máš na dolnom pravom rohu, tam máš také tlačítko enter, keď stojíš na portáli. Aha. Ja. No, kde si? Neviem, ja ťa ešte nevidím. Ešte ťa asi len načítam do čierneho, ne? Nie, ja už som tam. No ja ťa tu ešte nevidím. Jango, počkaj, už ťa vidím, porstnem sa na teba. No, už som pri tebe. Hej, no poď, kde ideme? Tak vidíš na obrazovke také čierne či červené maličké štvorčeky a tam ti ukazuje nejakú potvoru? Hej. No tak chod za tým. Ja ťa budem medzi tým kryť. Toto tu. No dobre, tu není problém dať. O, mňa dávajú dole. No počkaj, hilnúť sa musíš. Tam máš taký červený elík. Vieš čo myslím? Hej. No, tak tým sa healuješ. Počkaj, tu na nejaká vec spadla. A to je na teba. Vezmi si. Kde Jango. je to? Poď sem. No, Tu nám máš takú aha, krabičku. hej, už to mám, meč. Nie, vezmi si tú palicu, lebo je silnejšia. Aha, už to mám. OK, tak choď za ďalším štvorcom. To je Toto tu ďalší. medzi tým sundám. Mimochodom, ja som level 20, level maximum je tu na 20. Takže Tu na Black je to v tom trošku skúsenejší. No, trošku viac. trošku viac. Počkaj, chod dozadu kúsok. OK. Tu na máš, Ja to hrajem ešte len teraz prvýkrát, takže... Hej, presne. Drž sa od nich ďalej. Nie, ja mám plno Večári. HP. Chod do tohoto portálu, poď sem. Vojdi do ňoho. Kde? Tu na, kde som ja. Ďalej. Vojdi do ňoho. Už. Dobre, idem aj ja. Dobre, už ťa vidím. OK, kde ideme? Na piráta. Počkaj, musíme ho nájsť. Čiže ideme stade. Tuto je. Ti presekám cestu. Stade. Ty si jaké heky, cheaty, nerobím si srandu, ale dobrý si. Cheaty. To sú skúsenosti, vieš. Čakaj, A mám vieš, aké silné veci. vidím, to až tu vyhnal len tak na jednu ránu. Počkaj, teraz ideme dole. OK. Poď. No, tohoto sú nás... No, poď bližšie ku mňa, aby si dostali z pečka. Počkaj. A medzerníkom dávaš super útok. Aha. No, není nič. O, počkaj, kúša, to je slabšia oveľa. Tak poď späť Realm portál. Daj enter. OK. No. Tu máme nejaké lamy. A mimochodom, tým, že dávaš level 20 s postavami, odomýkaš si ďalšie postavy. Jaj. Aha. Kde ideme? Mám odomknutého Huntera. Ako ja už ich mám dosť odomknutých, už aj Warriora, Knighta, ale teraz som nedávno odomkol Huntera. To je podobné lukostrelcovi, akurát to má nejaké iné itemy, na ňoho sú. A silnejší aj. Hej. A ty, keď dáš level 20 s kúzelníkom, tak by si mal dostať nejakú postavičku. To si pozrieš pri postavách na týmto, na... Neviem, teraz povedať, počkaj. Tak, menu a tam máš postavy. OK. Poď ďalej, doprava, rýchle.
Doprava. Hej, tu je, to tých mám zničiť. Som 6 level. Pekne, tu máš healovací point, ja už mám plný invent. To myslím. Vidíš ma tak dole v tom pravom dolnom rohu? Moje meno. Hej, Tak ťukni na mňa normálne a tam máš taký log. teleport a log, hej. No tak daj log. A bacha, už sa portujeme, head. No tak sa portujeme do takej hlavnej budovy, ale ty by si tam neprežil ani 5 sekúnd, takže sa odportni. Jak No, už sa portujeme, ale ja sa odportím, head, bo ja nechcem umrieť. Toto je strašne silný sútu. To je hlavné, ja kto idem, že tu sú lamy. to vyhraje mať nejaké bonusy. A to je strašne ťažké. To nedá len tak niekto. Tak tu sú lamy úplne. Už si sa odportol? Nie, ja som tam. Tak to sú jaké lamy. Lamy. Nepovedal by som, Eango, keďže oni sú tu všetci za teba. A je tu taký bug, že jak máš inventár a jak strieľaš, musíš to držať. Ale keď to podržíš a potom si to presunieš rýchlo na inventár, tak strieľaš dookola a vlastne len kýveš myškou. A si mi hovoril, že tu sa dá zmeniť meno, ja nechápem prečo tu som Eango. To je úplne blbé. Chceš byť Semtrix, či jak? Semerit. Semerit, tak. Jo, Sorry. nevadí. Už mám. No počkaj, tak toto bolo fakt, toto nič. Toto nie. Kruci. Bacha. Poď radšej na spawn, ja nechcem prísť o level 20. Sú pekné veci. Semerit. A tu napadajú dobré veci. Inak, to som ti chcel povedať. Ale byť tebou držím sa ostatných. Sám tu nemáš šancu prežiť. Čo, však ja už som ďalej, ty kde si? Ja som Už pod sa mnou. vyťape. Však nikto tu není. On ďalej sme. No, Počkaj. Á, som ligol. Si prehral? Už ťa zabili? Hej. Stretneme sa na spawne. Ja už tam idem tiež, lebo ja tu neprežijem dlho. OK. No už idem tam, už sa ma portuje. Dáme to na viac dielov, alebo len na jeden? Len na jeden. Dobre, tak kde si? Tu je taká žltá Ja idem len postavička. teraz zatiaľ hrať. Kde si? Ešte len sa dávam tam. Na spawn. Hej. No tak keď budeš, tak poď za mnou. OK. A už ma vidíš taký zvýraznené meno? Ešte nie. Ja ešte sa tam stále teleportujem. Ja pozrieme. To je toto. Tu máš takého žltého rytiera, pri ktorom si dáš change. OK. Už si tu? Ešte nie. Ešte stále ty číta. sa načal, OK. Stále mi to len číta. Tak ťa stále naštídali, tak nevidím. Aj mne to číta dajak ešte. Stále sa mi to buguje, neviem. Dobre, prepáčte za meškanie, ale to stopneme na chvíľku. Vrátim sa k vám, keď sa to načítuje alebo na loadinguje, neviem. No takže sme naspäť. OK, už mu to načítlo, takže môžeme pokračovať. Portni sa na mňa. A nehýbaj sa potom. Už som sa na teba portol. Čože? Už som sa na teba portol, počkaj. A tu je, až tu je teraz. taký. Počkaj, ešte ťa neportnú nejak. Lebo ja ťa nevidím. Poď tam, kde je stále. Ku tým. Počkaj, teleportnem sa na teba, to sa nedá. No, sa nedá portovať. Tak, kde si? No, Eango, za tebou som. No poď tu. Počkaj, poď za mnou, keď si chceš meniť meno. No poď. Poď. Vidíš ma? Hej. No tak poď sem. A tu máš takého tohoto tu na Guilda. Tohoto tu na žltého. Vidíš ho? Hej, ale tu mám také. V pravom dolnom rohu by ti malo vypísať. Choď k nemu. Úplne na neho šľapni. Počkaj, tak, teraz som na ňom. Hej, nejak tak. A tam máš dole v pravom dolnom rohu change name. Hej, šus. Aha. A zvoľ si tam, lebo to môžeš len raz. Aha, som Rito. OK.
Už máš zmenené? Hej, Hej, no, tak poďme. kde si? Poď za mnou. A vidím ťa, no poď. Poďme k portálom. A teraz do Medúzy. Tu na, neviem, kde si. Tu som za tebou. Chcem veriť pod do tohoto. Medúsa. Nevieš, koľko už natáčame? Okolo 10 minút. No to ešte stihneme niečo. Chod za misiou. Aha, na ľavo, poď. Cez tú vodu. Tu bude kráp. Poď. Hej, je to krab. Kde sú títo? Poď. Mne sa tu laguje. Tá, neviem prečo. OK, poď ešte doprava hore. Doprava hore alebo do ľava hore? Do ľava hore, hej, sorry. Môj pomocníčok mi ich tu všetkých killuje. Ne. Ty si mi... Hej, tu. No tu nás. No už je dole. Haha. Ďalší quest. Čo, nikde zatiaľ nemám. Tak, keď budeš mať tak. A mám tu quest, hej, tu mám. No, level up. A ideme na nich. Podľa mňa teraz to bude už pirát, čo? Hej. Aspoň myslím. Ja som rýchlejší než ty. Asi. Lebo tu nás sa rýchlosť nemení. Podľa levelov. Tak. Počkaj, lebo tu máš taký ten... No tu je nejaký had. Už není. Haha. Nič ne. Poď za mnou. Po suši to je rýchlejšie inak. To nevadí. Ja tu vychytávam za teba strely. Uf. No, to na už bude. Už cítim tých pirátov normálne. Tu je. Kde? Ja ho nevidím. Dole, ja už som ho zabil. Tu ďalej. Ó, si mŕtvy. Sem meridlo, nevadí. Ťa pomstím. Black, končíme? Môžeme. OK, takže ďakujeme, že ste si pozreli tento diel hry akej? Realm of the Mad God. Presne tak, určite vám dám tento link do popisku, ak chcete si to zahrajte, ak nie, tak nie. Určite lajkujte lajky, odoberajte odbery, komentujte komenty, chcete niečo dodať? Nie. Dobre, takže užívajte, čaute.